Julia, čau, tě vás modlu do ďalšieho videa, tentokrát to bude video na hru Gothic 1, konkrétně na mod Zombie mod. A keďže som nedávno dával status o tom, že znovu by som chcel hrať nejaké Gothic 1 mody, a že či by ste z toho chceli texty alebo videa, vyhrali videa, tak to bude také naše prvé video. Bohužiaľ, tento mod mi nezohnal nikde v češtine, angličtine alebo ruštine, aj keď do týchto jazykov sa mi dal češtiny by mal byť preložený, ale našiel som ho iba pekne v polštine. Takže tu je pozíom trudnosti, takže to vyzerá asi na nastavenie obťažnosti, by som povedal. Takže dáme si trúdny, lebo my sme trúdny. Trup gry, dovodca, lovca. Joj, áno, to som pozeral. Dovodca by malo byť, že máme skupinu 5 ľudí a musia minimálne dvaja prežiť. A lovca je, že sme sami a musíme prežiť iba my. Takže jasná lovca určite. Koľko čas v sviecie? Jaj, akože, aká časť dňa má byť? Či 5.00, 12.00, 18.00, 23.00. Dáme si 5, alebo dáme 5, lebo tu budeme mať dobrú viditeľnosť a dĺžka hry môže byť 10, 20, 30, dáme si 10. Tak, štart. Tento mod je inak veľmi maličký, mal iba nejaké 4 megáče, ešte plus rozbalenie, ale aj tak bol v celku dosť maličký, takže nič veľa od toho neočakávam. Ideme. Aha, aj tak je noc. Čakaj, prečo píšeme? Nechcem písať. Aha, ale nechcem písať. Fú, nemáme asi zbraň, prekladám, no nemáme, wow, vás tu je. Kde tu môže byť zbraň? Áno, tu je zbrojnica, dobre, ideme si rýchlo pre zbraň. Je to tlačítko sprint, robím to shiftom, to je veľmi dobré, to v normálnom gotiku nebolo. Meč strážníka, alebo meč sedziego, neviem, aký je medzi nimi rozdiel, a tí zombici sú tu momentálne všade. Jakú som si dal obtiažnosť, teraz ma napadlo, či som si dal v najťažšiu, dobre, meč strážnika, ideme. Dúfam, že nebudú zrovna ťažký tí zombovia. Na jednu ránu, to pekne. Niečo mi to aj píše, nejaký bezmienný strožáty, či čo to je, ale keď neviem moc dobre po poľsky. No, hore na ľavo nám beží čas, že 10.00, 9.10, tak, sorry. Aha, to budeme asi musieť iba niečo ako survival, že 10 minút alebo 9 minút prežiť, predpokladám. Ale pokiaľ to bude iba takéto bezduchovné zabíjanie, tak to bude nič moc. Ale ten šprint sa mi tu páči, ten je vyrobený dobre. Našli sme tu jednu obrovskú nevýhodu, alebo respektíve také trochu nedopracovanie, že vlastne ja sa teraz môžem postaviť sem, 7 minút na nich kúkať, ako oni sa sem snažia vyskúčiť, ja som proste zahojený, lebo oni sú dementní. Taktiež, čo je vcelku dobré, je, že za určité killy a tak ďalej dostávame rôzne vylepšenia, napríklad teraz sme dostali krátky lúk, 35 šípov, aha, to sú stržáta, to je to, čo nám dával, lehké kopáčové gace, ale to neviem, či sme náhodou nemali, elixír a nápoj a písma nič. Čiže dáme si lúk a ideme ich teraz trochu z diaľky rozhodniť. Takže ten mod nebol teda až také nejaké extra, nič moc. No proste, keby tam bol aspoň nejaký náznak nejakého príbehu, alebo nejakej, niečoho, proste, dobre, šprint, perfektná vec, hej, to by mohli urobiť aj v normálnom gotiku. Taktiež napríklad, že za každého toho zombíka niečo dostaneme, ale proste z toho hradu sa nedalo nejako dostať. Boli ste tam na mieste, jedine čo bolo buď 10, 20 alebo 30 minút, tam proste chodiť dokola a killovať všetkých zombíkov, jak tývať na bežiacom páse. Chýbala mi tam taká pointa tej hry, keby to bola aspoň po celej bariére. A že neviem, mohli ste sa schovávať v domoch, mať nejakého spoločníka alebo dačo také. Tak by som to bral. A taktiež sa mi nepáčilo to, že by som proste mohol vyskočiť hentam na tú stenu.
a 10, 20, 30 minút na nich pozerať, že ha, vyhral som. Taktiež tá znovuhrateľnosť je prakticky nulová. Je to také, neviem, moc sa mi to nejako si toto nepačilo. Ale možno to ľudí z toho chutí. Takže tento mod pre mňa nemal až nejakou extra vysoko hodnotenie. Bol jeden z tých, si myslím, z tých horších, keďže mi tam bola tam absencia hociakého príbehu alebo aspoň náznaku alebo niečoho, proste nie, že vás to random spavne na tomto starom hrade. Ale tak akože bol to v celku dobrý mod na tých 8 minút, či koľko som to hral, dokým ma rozdrtili, zabavil. Takže toto bude pre tento mod všetko, uvidíme sa pri ďalšom mode a zatiaľ čaute.